zdravím všetkých z Islapu. Z Chicaga práve ideme na váženie, striekanie farby. Sme tu už druhý deň, tretí deň. Absolvovali sme nejaké tréningy. Vlastne už som aj sťahoval vodu, aj váhu, váhanie po vode. Nejakých 95,5 kg myslím. Čiže som tu presne v tom limite, tam potrebujem byť. Je tu dosť teplo, bolo tu 30 stupňov, takže manipulácia s tou vodou sa musí prispôsobiť tomu. Ubytovanie máme veľmi dobré, môžeme si sami variť. Za čo vďačíme spoločníkovi Marianovi Horvátovi. Vlastne fungujem len na hovädzom mese, čiže len sviečkou jem, aby som udržal váhu. Ako je tu dosť teplo, tak ten metabolizmus sa dosť rýchle. Denne musím zjesť približne kilo, kilo a pol mesa. Takže už toho mesa mám naozaj plný krb. Za nejaké 2-3 hodinky je to váženie, takže potom je meeting. My sa dozvieme ďalšie veci a ideme sa hlásiť ďalej. Prichádzame do haly, kde sa koná meeting. Trainers and coaches, friends and family of athletes, if you are not competing this weekend, then please sit on this side. Okay? Guys, if you can help me. If you're not competing this weekend, come sit on this side, please.